Ale dobre, ja to poviem úplne, že v skratke, ja som raz v živote zažil. A je to tady. Možno bolestne nie určite, ale zažil som ten pocit, jak ženy rodia, kámo. Že som proste sral na záchode a robil som... Kámo, to je normálne. A normálne sa mi už točila hlava, mal som hviezdičky a normálne som si spomenul na tie Dr. House, jak sú tam tie ženy na tých lehátkach a dýchaj, dýchaj. A toto som robil 20 minút na záchode, kámo. Tyč! Zvoní tyč, dámy a páni! Čo tam je za malý Frodo? Slina mi vyšla, pardon, vyšla mi slina, bohužiaľ. Náhoda! Náhoda! Nesta? Ty kok... Nesta bol jaký rýchly, no mňa som až nestíhal, jeho rýchly. Ne. Ty p***o! Celý tým! Mizí! Už máš noc hlavou, vypadni! Kam ide? Vede, že nemal puk! S niekým na rande a on si položí nejaký Samsung alebo Huawei, tak ja ostanem v šoku. On nemá najnovší iPhone. A máš iPhone-y! Nebo sa s tebou nebavím. Ty máš iPhone? Ja mám, no. Kolikátku? 12, to je... To je k***. Dobre, ja som jednu vyhodil do vzduchu. Jo! Mamo, ty k***! Ty p***o, Svarto, není mu nic. Ty k***o! Jeb na to! Nemo! Najdeš mi pošle, pohodne, pohodný. Čo som spravil, kámo? Čo tam? Teraz už je to na tebe. Ty si nezabil? Bak na to, Bart, nám bude zase nebehať toho. Ale tam je kavéra. Vyštaj, duchaj. Dal zasol, dostal dozadu, do p***. A ja. Ja som sám? Si ide to do sajtu. Ja, do sajtu. Chlapci, ale ja vám hovorím, ja to je proste, to cítiš krvi, že si dobrý. Hráte proti botom? No sú to síce, ako ono to vyzerá, že hráme proti botom, lebo som tak talentovaný, že to proste nevieš pochopiť, ale keby si hral ty proti mne, tak rovnako dopadneš, takže chápeš. To není proste úplne, že to není hej, to je proste fakt. Lebo bol ešte ten Gojo. No tam furt je a... To je proste, to cítiš krvi, že si dobrý. To klipne ma per baba. Hovorím vám. To akurát sa budú počuť, čo tam dávaš a jak takú si na mieste, tak tá rozjebu sa strieľaš, alebo proste iné na os... To vyzerá, že hráme proti botom, lebo som tak talentovaný. Dobre? Ne, dobrý, ne, ne, myslím, že zapl... To je môj? Ja to je***, kámo, ja som nevedel. Za to serko jde okamžite przať človek. Ja nemôžem! Ty ch***o! Zabil som svojho! Ty si jeb***o. Vieš, ak mám Miklo, ty dement stupy? Počkaj, ty si odtapol ten. Kamo, to ide jak preselí tá stena. Musíš mať na babke zapnutý širokouhly, aby sa ti zmestilo čelo na skrinčine. Počúvaj, som live konkrétne 7 minút, z toho minútu som na babke a už tu musel pristať joke na moje čelo. Kamo, ja chápem, že sa ti to páči. Keď sme boli v škôlke, tiež sme ťahali dievčata za vlasy, ktoré sa nám páčili a robili im zle. Chápem, že ťa priťahuje moje čelo, ale momentálne s tým nemôžem nič urobiť. Zatoč mi pele do vianočky, kok. Ja mám, ako nechcem hovoriť, pri akej príležitosti som mal tak strpnutú ruku až po tade, ale bolo to akože dosť podobné, kam. Nevlázem prsiť klavesnicu! Ty bude, taký... Čo povieš teraz? Yo, what's up? Where's the drip, man? Čekuj to zradu. Čo sa deje? Zomral som, prehral som. Keby som bol doma, ho zrozumčil!
Vyzkoušejte, kupte si bambino tucké, tucké s pasion, že tak má sítou fin tucké ksen, ke pasíti, že má plut. Jo, lano, jo, sati! Dobre, čedy, ja si len idem zohrať jedlo a hneď som späť, musím na vecko, lebo lokomotíva má vyhľadla. Ne, norma, je to tady pochčík, kam jdeš? Tam šel, ty tam má postel čerstvě uslanou, ty mohl norma je pochcat. Pardon, ty p***o, ja som nevidel, že tam niekto je. No počkaj, ale tam nejde paradajka! Po tato? Tam ide po tejto, ja som nie... kok... Ty si to... Žil som v Amerike 600 rokov! Drž p***u! Dobre, otváram, hej? Vidím... Nevidím. Čo? Nevidím! Čo nevidíš? A, už dobre. Normálne zahmlelo sa mi pred očami. Jak zrobím reklamu? Ja zrobím. Nerieš, ty vvar! KEBAB! Mám taký tušak, že týpek s pizzou nebol úplný, že zlaťušik. Jak sa pozriem na Apovú izbu, ty k***, tak hovorím ti, že konečná. Takto si predstavujem, keď ma Apo pozerá na Twitchi. Tu má zapnutý stream a toto je jeho obývačka. Hey, ja, fait ça c'est beau, y'a que peu aujourd'hui? Bonjour français, que je passion, que je français volante, que passion, que je électron, j'ai que passion de je suis cassite, que je pneumatique, j'ai que suite clutch, si, merci beaucoup. Minimálne ešte pár rokov sa ma nezbavíte. Som mladý, som vyzretý, som vitálny a mám motivovaný pokračovať a letieť do výšin.